Tak, dobre. A toto tu budete mať 2 balíky hydien. Ústredie práce sociálnych vecí a rodiny spolu s partnerskými organizáciami v mesiacoch marec a apríl rozdávajú potravinovú a hygienickú pomoc v mestách a obciach po celom Slovensku. Tá putuje sociálne najzraniteľnejším rodinám s deťmi aj dôchodcom v hmotnej núdzi. Častokrát sú to živitelia rodín, ktorí v uplynulom ťažkom období pandémie stratili prácu. S balíčkami potravín a hygienickými potrebami sa vracali domov aj stovky ľudí v Spišskej Novej Vsi. Teraz prvýkrát som také niečo dostal. A čo som dostal výpoveď, som dostával 150 eur a potom v hmotnej núdzi 60 eur. A to je na celý mesiac. Som sa zadlžil okolo 10 000 eur u rodiny, aby som prežil. Momentálne nepracujete, hľadáte si? Nepracujem, hľadám si, ale po 50-ke malo koho chcú brať. Pre našu tetu. Má 90 rokov. Čo je v tom balíku? Múka, cukor, mlieko sušené, cestoviny. Takže aspoň taká malá pomoc. Tak pre ňu, hej, ona si s tým pomôže. Viete, čo ste dostali? Po potraviny a hygienu. Pomôže to trošku preklenúť také obdobie? Trošku lepšie. Koľko máte detičiek? 2. Veľmi ďakujem za pomoc. Žijete v Spišskej Novej Vsi? Áno. Koľko máte detičiek? 2, 7 a 11 rokov. Pracujete dnes? Pracujem, deti do školy chodiť. Je to pre vás pomoc táto? Áno, veľmi ďakujem. V každom potravinovom balíčku sú potraviny v cene 34 eur. Okrem nich sú súčasťou jarnej pomoci aj balíčky s hygienickými potrebami. Na Orave, Liptove a Spiši ich roznášajú pracovníci Spišskej katolíckej charity. V Spišskej Novej Vsi prebehla distribúcia v areáli domu Charitas svätého Jozefa. Zoznam klientov určuje úrad práce, ústredie práce. My to nevieme ovplyvniť. Niekedy by sa tam zišlo, aby tam boli viacerí. Lebo máme fakt aj také rodiny, že treba spríjeme iba invalidný dôchodok a to je málo na to, aby prežili. Ako náhle si tí naši oprávnení klienti neprevezmú svoje balíky, tak potom môžeme rozdávať ďalej. Aj pre také rodiny, o ktorých vieme, že sú v núdzi, ale z rôznych dôvodov zozname nie sú. Plánujeme tieto lokality, ktoré sú súčasťou Spišskej Novej Vsi, ale sú trošku viac vzdialené od centra a myslím tým Hájik, Podskala, Lesná a Potočná ulica. Pomoc v cene 5,3 milióna eur prišla na Slovensko z Fondu európskej pomoci pre najodkázanejšie osoby. Tento rok najviac balíčkov putovalo do okresov Rimavská Sobota, Spišská Nová Ves a Košice okolie. V rámci tohto európskeho operačného programu plánujú ľudia z charity ľuďom v núdzi rozdávať balíčky ešte v mesiacoch jún a september.